Priatelia, týždeň za nami a sme tu s ďalším vydaním relácie Veci verejné. Na začiatok by som vám veľmi rád pekne poďakoval za to, že tento týždeň z pondelka na utorok sme dosiahli 30 000 sledovateľov. K dnešnému dňu je to tuším 30 250. 5. septembra bolo 28 000, čiže za mesiac a pol bol prírastok 2 000. Isté aj táto strašná doba s absolútne amatérskou, psychopatickou a hysterickou vládou k tomu dala a dopomohla. A som tu predovšetkým preto, aby som poukazoval na lži, manipulácie, zneužívanie moci a množstve ďalších vecí. Som nie rád, že je takáto doba, ale som rád, že ešte stále je tu šanca aspoň takto vás nasviecovať ich podlosť, strhávať ich masky a hovoriť, ako to je. V rámci toho, aby som skvalitnil tieto relácie, chcem dávať väčšiu spätnú väzbu s vami a tu môžem urobiť predovšetkým v prostredníctvom špeciálneho facebookovej skupiny Veci verejné Roman Michelko na mojom facebooku, tom neobmedzenom facebooku, kde je nad 5 000 ľudí. Dneska tam mám nejakých 5 200 ľudí. Už vznikla skupina, kde je asi 290 ľudí. Ja ich všetkých budem teda odobrovať. A cieľom je, že niekedy štvrtok, piatok pred nasahrávaním deň 2 dám témy, ktoré ja si myslím, že sú najzásadnejšie pre daný týždeň. A vy v tej anketke ako keby dáte, že ktorá vás osobne najviac zaujíma a tej téme sa potom budem venovať. Prioritne pôjde hneď na začiatok, tá čo je vás menej bude druhá a tá tretia, štvrtá buď nebude, alebo bude len veľmi krátko niekde na konci. Takže toľko k tomu, takže určite prihlasujte sa do tejto otvorenej skupiny, píšte poznámky do komentárov a samozrejme hlasujte v ankete. Budem sa snažiť takýmto spôsobom venovať sa tomu, čo vás najviac zaujíma. Dobre, teraz poďme k ďalšej veci. Najzásadnejšia téma tohto týždňa je samozrejme testovanie, jeho priebeh a predovšetkým zastrašovanie ľudí. Tá neskutočná lživosť, ohýbanie ústavných práv a podobne, ale ešte predtým krátko sa zastavím k téme, ktorá mala byť druhá. A ja o nej nebudem hovoriť podrobne, pretože verím a dúfam, že zajtra v diskusných reláciách, konkrétne v TA3, kde bude Cigániková, Tomáš Taraba a Emrik Tomáš a ešte nejaká molekula politická z Oľano, nejaká figura, o ktorej nikdy nepočuje, ktorá asi pravdepodobne svoju politickú kariéru si vyzískala tým, že si sadla na neschody na nejakú mítingu, lebo to je asi jediná kvalifikácia, ale to nie je podstatné. Podstatná je iná vec. Podľa mojich informácií, nebudem ich hovoriť dopredu, len dávam avísko. Ten nákup tej vakcíny bol extrémne škandalózny. Jednoducho hyeny, ktoré sú v tejto vláde, to kúpili tak, že niekomu vznikla 10 miliónová vata z toho. Ako v tejto situácii niekto na tom toľko pravdepodobne zarobil. Všetky tieto veci veľmi exaktne, veľmi presne povie jeden z diskutujúcich, Tomáš Taraba. Teda verím, že teda nebude zrušená jeho účasť a že bude môcť to povedať. Veľmi sa to teším a z toho budú isté konsekvencie. Na svieti, akí podlejaci a zlodeji sú dneska vo vláde. Čo je ešte podstatnejšie, jediné slovo, ktoré bolo na tej tlačovke, kde Matovič svoje falošné reči dal, nebolo pravdivé. Všetko, čo hovoril, bola lož, lož a ešte raz lož. Matovič je človek, ktorý celú svoju politickú kariéru založil na extrémnej nenávisti a na zlodejstve a kradnutí a klamaní. Kradnutie a klamanie. To je esencia, ktorá definuje tohto človeka. Paradoxne, a je to najväčšia orwellovčina, jeho k moci vyniesla krajne lživá protikorupčná retorika. Úplne absurdné. Totálne popretie všetkého. Teraz poďme k tomu testovaniu, hlavne k tomu, čo vám hovorí vláda a aká je realita. Takže najprv poďme, že prečo sme tam, kde sme. Budem sa snažiť byť absolútne vecný, konkrétny. Dnešná situácia na Slovensku je veľmi zlá. Prečo je taká zlá?
zvládli sme prvú vlnu. V zásade len preto, že Matovič nezrušil atypicky všetky kroky predchádzajúcej vlády a pokračoval tam, kde skončil Pellegrini. Neurobila nejaké úplne že fatálne chyby, ale v podstate jeho jediná zásluha je to, že nezlikvidoval všetko, čo urobil jeho predchodca. Len išiel v tej line. Samozrejme, bolo to oveľa katastrofickejšie. Vtedy boli krízové štáby dvojhodinové, dali sa jasné príkazy, on potom 12-hodinové mal, fotil si smradľavé ponožky, ale to už hysterionská porucha. Človek s jeho poruchou, to je úplne v pohode, to je akože v pohode. Ale teraz, čo sa malo urobiť a neurobilo sa? Pri tej prestrelke sa jasne povedalo, že my sme v podstate na Slovensku takmer zlikvidovali ten vírus, ale on bol zanesený spoza hraníc. Sulík tedy prišiel na relatívne racionálny nápad skúsiť testovať na hraniciach. Mikulec vtedy povedal, že 70 000 ľudí denne prejde cez hranice, takže sa to nedá. Hej. Dneska sa to dá. Potom prišiel Sulík, povedal, dobre, tak nemáme úplne presnú sieť, tak urobme to takto. Otestujme vodiča, keď je vodič infikovaný, pravdepodobne budú aj tí ďalší dvaja, traja, alebo teda je tá veľká šanca. Nemusíme všetkých štyroch, čo sú v aute, stačí jedného. Keď bude infikovaný, budeme hľadať, dohľadávať ďalších. Ak je to ešte strašne veľa, že nie 70 000, ale delené 4, tak ja neviem, to je povedzme, že ani nie 20 000, nejakých 15-17 000 alebo tak testov, tak robme to námatkovo každú treťu. Dobre, niečo sa teda akože nechytí, ale aj tak je to lepšie ako nič. Nie, nedalo sa. Prečo sa nedalo? Lebo na to neprišiel Matovič. Hej. To je úplne choré. Dneska samozrejme sa to dá. Dneska samozrejme, okrem toho, že bude plošné testovanie, budú aj na všetkých, ja neviem, koľko je na Slovensku cestných priechodov, 20-25. Takže teraz sa to dá. Teraz sa to dá, vtedy sa to nedalo, lebo na to neprišiel Matovič. Krása. Mimochodom, taká obskúrna figurka, ďalšia politická molekula, ďalší, ktorých jediná kvalifikácia, že si sadol na schody, akýsi Krúpa, bol tak nekonečne tupý, že ani len si tie Mikulcové informácie nedal. Čiže už keď išiel do debaty, tak svoju esenciálnu hlúpo servilitu a agresivitu tam prezentoval napríklad tým, že sa ani len nezistil tieto dáta, tliachal tam niečo o 180 000 ľuďoch. Tých 70 000 ľudí boli v čase vrcholiacej letnej sezóny, teraz to bude oveľa, oveľa menej. Čiže to je prvá vec. Druhá vec, nikdy to nebolo 180 alebo 160 000, čo tam povedal, ale bolo to 70. Tretia vec, on hlupák, šéf branobezpečnostného výboru, inak to nemôžem nazvať. Aniela nevie, že jeho najväčší boss, všetkých bossov, povedal, že sa bude testovať na hraniciach. Povedal, že sa to nedá. Čiže 5 miliónov ľudí sa dá, ale hranice sa nedajú. No niečo neskutočné. Už keď sa nepripravuje, už keď mu nedajú z ministerstva vnútra tie podklady, aspoň troška pamäť keby mal a sem tam vypočul si tlačovku svojho bossa. To bolo niečo neskutočné. Nekompetencia, nepríčetná agresivita, nenávisť, lži, demagógia. Toto je jediné, čo dokáže táto vláda, ktorá prezentuje orgie neschopnosti, pokrytectva a nenávisti. Matovič je človek, ktorý celú svoju politickú kariéru začal na dvoch pilieroch. Nepríčetnej nenávisti a absolútnej lživosti. Bohužiaľ, akože dneska je tam, kde je, strašne veľa ľudí to už ľutuje. Ja verím, že tak skoro asi nie, ale asi skončí na smetisku dejín a možno aj niekde inde. Dobre, teraz poďme k ďalším. Čiže prvá vec, malo tá mobilita byť oveľa kontrolovanejšia. Nemali ľuďom povedať, choďte do Chorvátska, alebo teda mali skutočne vtedy to riešiť. Druhá vec bolo, že kľudne už v auguste, v septembri mali sa obmedziť nočné kluby, lebo tam bol najväčší rozsev. Tam nech sa to malo kompenzovať samozrejme tým vlastníkom nočných barov. To máme toho známeho poslanca z Valotímu, ktorý bol super prenášateľ, bo vie koľko, možno stovky ľudí nakazil. A tretia vec. A to už je chore, najhrubšie. Osobná politická zodpovednosť Matoviča je to, že keď hygienici, Mikias povedal, že teda keď už teda svadby, tak maximálne 30 ľudí, keďže on mal prieskum, ktorého že ľudia to veľmi negatívne vnímajú, tak v rámci nepríčetného populizmu, v rámci tom byť za každú cenu dobrý, prišiel a dal ten nekonečne trapný
smiešný a chorý dopyt cez Facebook neviest, že čo má on robiť chudáčik, že on vlastne tak strašne chce ako pomôcť, a potom dal na 100. Ako vieme, následne na to práve pri tých svadbách bolo najviac tej nákazy. Takže konkrétne Matovič hrubým spôsobom ignoroval odporúčanie hygienikov a v rámci svojho populizmu spôsobil predovšetkým na tých severných okresoch to, čo dneska tam máme, lebo vtedy sa vlastne tie odkladané svadby naplno pustili. A prečo Orava? Strašne veľa ľudí z Oravy chodí pracovať do Ostravy. Ako vieme, v Ostrave dol Darkov a plno tam bolo jedno silné ohnisko, takže stamať sa to zaviedlo. On konkrétne, Matovič, je osobne politicky zodpovedný, možno aj trestnoprávne, za to, že dneska tie oravské okresy sú tam, kde sú. Samozrejme, všetci sú viny, iba on nie. Buď psi štekajúce, buď múdrosráči, on je jediný dokonalý. A všetko, keď sa nedarí, tak za to môžu obecné samosprávy. Všetci môžu, len on je jediný. No, je to ako k zblití, absolútne k zblití. A poďme teraz, ako to teda riešia. Je fakt, že v ňom sa bijú také protichodní démoni. Jeden z nich je extrémny populizmus a snaha byť za každú cenu za dobrého. On sa sám vkladá do akejsi pózy, akože pomaly spasiteľa. Je to absolútne smiešné, hej. Tak nekonečne podlý a tak nekonečne živý človek, ale v poriadku, on nemá žiadnu sebareflexiu a schopnosť seba vnímania. A zároveň, teda ako paniku pred rozhodnutím, pred prijatím zodpovednosti, vždycky všetko, keď sa nepodarí, všetci za to môžu, len nie on. A teraz povedzme si tie absolútne výstrady do prázdna, ktoré on pustil, a ako to rieši. Zásadným cieľom tohto videa je strhnúť mu masku a povedať, ako vás neskutočne klame, zavádza, manipuluje. On je primitívny manipulátor. Ja všetky jeho manipulácie vidím, ale chápem, že nie všetci ľudia sú schopní všetky jeho výroky kriticky vnímať, analyzovať, separovať realitu, nenechať sa zaviesť, tak skúsim to robiť ja, pretože samozrejme v mainstream vám to nepovedia. Prvá absolútne chorá, zvrhla, absurdná vec, ktorú pustili, je, že keď si niekto dovolí ignorovať jeho dobrovoľné testovanie, takže mu bude odopretá zdravotná starostlivosť, okrem tej úplne akutnej. To už všetci okolo neho si ťukali po hlave a hovorili, že preboha, Igor to nemôže, však to je totálne hrubo protiústavné. To je akože pinočetizmus najhrubšieho zrna, však to je totálne mimo to. Aj posledný študent základnej školy vie, že to je absolútne začiaru, ľudia, ktorí si platia, to nemôžeš takto. Tak potom prišli s takým sofistikovanejším a podlým nápadom, že dobré, je to vlastne ako keby dobrovoľné, ale keď nie, tak budú sankcie, zákaz vychádzania, ak vás chytí niekto bez testu, okamžite správna pokuta, buď teda správne konanie 1650, buď blokovať 1000 eur a tak ďalej, no neviem, kto okrem Kovačika má viac ako 1000 alebo 10 000 eur pri sebe, takže pravdepodobne sa pôjde teda cez to správne konanie. A teraz dávali teraz tú informáciu ľudí, že ak nebudete bezducho, hlúpo a ako totálne ovce robiť to, čo povedal táto kreatúra, tak teda 1650 eur. Samozrejme, okamžite sa ozvali všetci ľudia, ktorí majú elementárne právne vedomie, elementárnu mieru právneho vedomia, a začali hovoriť, že to je hrubo protiústavné, že to je totálne mimo. A niektorí právnici povedali, no teoreticky sa to dá, ale museli by ste to dať ústavným zákonom, to je úplne neslýchané. Ale nakoniec v tej koalícii sú ľudia, ktorí teda sú možno morálne zvrhli, ale nie sú úplní hlupáci, respektíve no, k kompetencii to má strašne ďaleko, ale elementárne nuancy cítia, takisto ako prezidentka, ktorá teda rozhodne nie je žiadna špičková ústavná právnička, ale základný právny cít alebo cít pre to, čo je ako tak reálna, čo je úplne, že mimo, má. A tam povedala teda takú len platonickú vetu, že nie je možné, aby bolo niečo dobrovoľné a zároveň to bolo sankcionované, teda neplnenie toho, tej dobrovoľnosti. A jasne povedala, že má vážne teda otázniky nad tými sankciami. Každý človek s elementárnou mierou právneho vedomia vie, že
postihovanie takouto pokutou je hrubo za čiarou. Je veľmi vysoká miera pravdepodobnosti, že keby vás niekto teda na základe nejakej vyhlášky alebo neviem čoho, teda nie zákona, vôbec nie ústavného zákona, lebo toto je porušenie ústavných, nie sme v vojnovom stave, stále nie sme, takže tie kompetencie nie sú. Predstav, že vojaci vás budú legitimovať a pokutovať, je úplne absurdná, to je totálne mimo akýchkoľvek príčetností, ale však čo čakať od nepríčetnej vlády. Takže keby také niečo nastalo a vy si zoberete troška schopného právnika, tak to musíte vyhrať. Ale samozrejme, mimochodom, keď ste si pozreli aj potom Naďa, toho nekonečne trapného, slizkého a podlého podrštašku Glváča, ktorý sa tam až z istého otvoru mu tam škeril a teraz je v inom, lebo nebol doručený. No, škoda reči, nebudem ďalej hovoriť. Že áno, my vás v podstate povedal, tak sa preriekol, že my vás chceme zastrašiť. Čiže to, čo vám strašia, nie je reálne, ale s čím sa ráta? Ráta sa s tým, že väčšina ľudí si povie. No. Jasné, že to, čo páchajú títo šialenci, je hrubo protiústavné. Jasné, že v podstate by sme to asi vyhrali. Ale chce sa mi ťahať sa po nejakých priestupkových komisiách? Chce sa mi nejakým spôsobom ťahať tam svojich právnikov a ísť bojovať za pravdu? Ako, kašlem na to, nebudem sa popoťahovať, nebudem tieto veci robiť akože dobre, podriadím sa, lebo väčšina ľudí takto si robí. Väčšina ľudí dokonca verí, že to je v poriadku, že to je legitímne, legálne. Samozrejme, veľká výzva by to bola pre nejaké právnické kancelárie, ktoré pro bono alebo za nejaký symbolický poplatok by zastupovali týchto ľudí a masovo by ich zastupovali a povedali: ľudia, tu nás sa vám pošľapajú základné práva, nenechajte si toto robiť. Čakám, že možno aj na túto výzvu sa ozvú, že povedia, že takto nie, pán premiér. Ja viem, že vy ste vnútorne šialený demagog a v podstate šialený diktátor, však občas sú také krátke chvíle, kedy vypadnete z roli. A tedy poviete, že každý názorový oponent by mal byť postavený k múru, akože Pinochet dvojka, hej? Akože vy ste vlastne štruktúrovodnostný, totálne ako keby protofašistický diktátor, len to ešte dneska nemôžete strieľať ľudí. A veľmi radi by ste to robili, ale nemôžete ešte. Takže toľko k tomu. Čiže ešte raz, tá základná vec, ktorú som chcel dneska povedať. Neskutočne sa pracuje so strachom. To, že klamu, je štandard, ale oni dneska zavádzajú tým, že vás chcú zastrašiť, tým, že vás zavádzajú, manipulujú a tak ďalej a tak ďalej. Samozrejme, tie dôsledky sú dneska jasné, sú to také ako mekšie, že v podstate je tu hrozba a potom akože, keď si dovolíte tej vydieračine, ktorú oni teda dávali vzdorovať, tak ako idete na neplatenú dovolenku, musíte si ešte odvody platiť alebo normálnu a môžu vás vyhodiť. Skrátka, chápu, že nemajú právne prostriedky. Oni majú teoretickú ústavnú väčšinu. Oni by to mohli urobiť aj legálne. Ale boja sa, že možno 5 statočných by sa aj v touto zgerbe, ktorá dneska koalíciu patrí, našlo a že by takúto šialenosť nepodporili. Tak preto vás manipulujú, zastrašujú a toto robia s vami. Dobre, poďme ešte k niektorým veciam, čo sa týka testovania. Testovanie je antigenová metóda, ako sa sami priznali, 30% zachytí, ďalších 60 nie, alebo 60-70%. To znamená, je to taký základný screening. V podstate budú mať veľmi také nejaké hrubú predstavu o tom, že koľko je tých nakazených. A čo je najhoršie? Teoreticky, ak by tam boli veľké odstupy, ak by sa to robilo rozumne, čo samozrejme tejto vláde nemôžeme očakávať, to znamená, keby neboli že dvojmetrové odstupy, alebo keby každý dostal nejaký čas, príďte sa vtedy a vtedy otestovať. Všetko by bolo vonku. Pri tom testovaní kvanta ľudí zakašle, ten keď sa vám špára v nose, to je veľmi nepríjemné. Pri každé kýchnutie miliardy tých častíc, jednoducho je veľmi veľká a reálna možnosť, že tam bude rozsev, tam budú ohniska o niekoľko týždňov. Hlavne, ak by to malo byť v vnútorných uzavretých priestoroch, tak to môže byť čistá katastrofa. To môže byť skutočne akože genocída. Čiže je to zle urobené. To, že sú niekedy kilometrové rady absolútne zlé, tak tí ľudia mali minimálne povedať, keď už to chcú toto šialenstvo opakovať budúci týždeň,
tak nech povedia podľa ulic alebo podľa abecedy, choďte vtedy a vtedy. Ak nemôžete vtedy dobre, tak dostanete náhradný termín. Väčšina ľudí príde 80%, kedy má, ostatní prídu možno neskôr, ale robte to vonku. Robte to tak, aby bola čo najmenšia šanca, že sa nakazíte. Ak to bude uzavretých, málovetraných, teplých, teda vykurovaných miestnostiach, je to obrovské, obrovské nebezpečenstvo, že v podstate budú nové ložiska. A toto je obrovská zodpovednosť práve Matoviča, ak sa z tohto nepoučí, ako sa hovorí, hlúpi ľudia sa učia teda múdri ľudia sa učia na chybách druhých, hlúpi na vlastných, a tí najhlúpejší sa nenaučia ani na vlastných. Chcem povedať magickú vec, už aj Smečko, teda Plátok, absolútne neobjektívne, absolútne tendenčný, ktorý tejto hrôze absolútne bezostyšne pomáhal k moci, dneska píše toto, a to citujem, lebo to je úplne že presné, že koho, akú hrôzu oni pomáhali nastoliť. Takže, žiaľ, nie je to len prejav pokriveného zmyslu pre humor. Situácia je vážnejšia. Pri najmenšom premiér a asi aj ďalší intelektuálne handicapovaní členovia vlády takýto postup považovali za dobrý nápad. Intelektuálne handicapovaní členovia vlády spolu s Matovičom. Toto píše Plato, ktorý mal levý podiel na tom, že táto partia je dneska pri moci. Pekná sebareflexia, veľmi presne sa dáva, čiže Smečko, ktoré túto garnitúru dalo, dneska hovorí o intelektuálne handicapovaných členov vlády. Akože úplne, že podpisujem. Strašné, ja normálne začínam súhlasiť so Smečkom. Dobre, toto som chcel povedať k tomuto. Uvidíme, ako, či bude nejaká sebareflexia, či sa poučia, či sa nepoučia, ale ja teda verím, že ľudia, nenechajte sa oklamať, nenechajte sa zastrašiť. Ak chcete ísť na testovanie, v poriadku, ale robte všetko preto. Nie v vykúrených, uzavretých miestnostiach. Nech je to vonku. Nech sa z rozostupy chodí vtedy, keď tam čo najmenej ľudí. Vyzývajte, aby to malo nejaký zmysel, nejakú akože logistiku v čase, aj časovú. Aby sa nezgrupovali jeden čas veľa. Nech sa to jednoducho rozdelí a nech čo najmenej obeti je tohto v podstate pseudošialeného nápadu. Ten nápad bol pôvodne v dvoch rovinách. Buď lockdown, alebo testovanie. Teraz to spojil Matovič, lebo tak sa mu prísnilo také niečo. Dobre, ešte k incidencii. Tie najhoršie okresy mali okolo 50 ľudí z 1000 bolo nakazených, to znamená okolo 2%. Dneska je tuším 3,57. Čiže plus minus väčšiu polovicu, viem, že to je absolútne matematicky nekorektný výraz, ale bolo aj pri bežných testoch odchytené, a druhá polovica tých ako potenciálne infekčných sa chytilo pri tom plošnom testovaní v tých 3 či 4 okresoch. Jasné, treba s tým niečo robiť, treba tých ľudí dávať pozor. Podľa toho, že len tretina je odchytená, takže ešte extrapoláciou ďalšie tretiny, čiže až teoreticky do 10%, 9% môže byť. Tie okresy sú rôzne, Bardejov je úplne inak ako Tvrdošín, tuším, takže tam je to najhoršie. Uvidíme. Osobnú politickú zodpovednosť za to má Matovič. Dobre, a teraz poďme ešte k poslednej veci, ktorá vás až tak nezaujíma, ale je pre mňa dôležitá v tom zmysle, že nie je samotný zákon, ale jeho konsekvencie sú dôležité povedať. Ako viete, Cigániková búchala šampanské. Zákon, pro-liferský zákon z dielne Andy Záborskej, falošnej to kresťanky, neprešiel. Neprešiel väčšinou jediného hlasu. Neprešiel preto, že bezprecedentným spôsobom sa porušil a pošliapal rokovací poriadok. Najväčší pokrytec v dejinách Slovenska, farizej non plus ultra, jednoducho Juraj Šeliga, viedol schôdzu a urobil to, že keď zistil, že mnohí pro-liferi boli neprítomní, boli buď opatrovať starého rodiča, alebo s deťmi, alebo neviem čo všetko, a že neboli prítomní, tak presunul 44. bod na 4. a dal o tom hlasovať. Bola nejaká mobilizácia, viacerí ľudia neboli. Mimochodom, Šeliga, veľký to kádehák. Áno, kádehák a pokrytec, to je jedno jest. Tak tento človek, ktorý ešte minule verejne na minulej schôdzi hovoril, že bude podporovať tento zákon, dneska nie len, že ho nepodporil, ale
manipuloval, hrubým spôsobom pošliapal rokovací poriadok a urobil extrémnu nadprácu, aby neprešiel. Čo je ďalšia bizarnosť, neprešlo, a to aj preto, lebo Jana Žitňanská, bývala podpredsednička KDH, vytiahla kartu, aby to teda nemohlo prejsť. Čiže ďalšie fatálne zlyhanie. Z celého Za ľudí iba dve poslankyne, Leščáková a Šuteková, hlasovali za. Čiže ten klub je absolútne rozbitý. A troška podivuhodné hlasovanie bolo aj v prípade Šimka, ktorý poslanec z SNS sa omylom zdržal hlasovanie. Na jednom hlase to bolo. Nestihol prísť Tomáš Taraba, pretože mal vážne rodinné problémy, ale aj napriek tomu, napriek strašne vypeten situácii osobnej, čo mal, prišiel na hlasovanie, bo chcel prísť, nedalo sa už. Keby ale aj prišiel, tak by zvyšil kvorum, aj tak by to neprišlo. Marcinková, ktorá nemala byť, tak prišla. Čiže oni absolútne zmobilizovali všetky a zastavili to. Čo je ale dôsledok? Dôsledok je, že neexistuje väčší pokrytec, neexistuje väčší farizej, ako je Šeliga. Tam bolo úplne jasné, že klub Za ľudí odchádza k Saske. To, že Miro Kolár and Comp idú, to je v poriadku, to sa dalo čakať, tam boli liberáli. Ale že aj takí nebetiční farizei, bývalí KDH-ci, ktorá sa chcú vopchať do Sasky, ako je Juro Šeliga a dokonca Jana Žitňanská. Na ňu som si fakt myslel, že ona akože, no, charakter. Že je to v zásade hodnotová politička, ukazuje sa, že nie je úplne strašné. Poslanecký klub Za ľudí v podstate skončil. Je otázka času, kedy čo mladé to zutekalo, čo vládé to nevládalo, čiže prídu do tohto klubu, do Sasky. Iba dve poslanky nehlasovali akože tak, ako sa očakávalo. Oni sú akože boli umierení konzervatívci, to je koniec. Dôsledok. Ak 6 a viacej ľudí zo Za ľudí prejde k Saske, čo podľa mňa je otázka času, a hlasovanie už jasne ukazuje, že umierení konzervatívci potopili prolajferský zákon, tak to znamená, že Sulík má 20 hlasov a viac. To znamená, blokuje Matoviča, to znamená, Matovič mu nemôže skákať po hlave. Toto som chcel povedať. To je hlavné posolstvo toho, čo som chcel povedať. Druhá vec, ktorú som chcel ešte povedať, je, že absolútne zlyhala Záborská. Záborská buď teda bola dohodnutá, že ju prehlasujú, lebo boli interné dohody a je to rovnaká farizejka, alebo je totálne neschopná. Ona je 22 rokov v parlamentoch, najprv v národných, potom v európskom, a nejaká Ciganíková ju akože takto vypiekla, to je úplne že smiešné. To je fatálne zlyhanie. Buď je totálne neschopná, alebo je totálna farizejka. Akože pre mňa nikdy u mňa nemala žiadnu ako vážnosť, ale týmto je úplne že odpísaná. Dobre, priatelia, toľko k uplynulým udalostiam. Verím, že aj tieto budú veľmi sledované. Ešte raz teda poviem, píšte mi tie veci na ten Facebook. Zatiaľ je tam 5200, kiež by tam bolo 30 000, keby sa to zrovnalo s týmto. Čítam to. Píšte komenty pod YouTube kanál, teda pod videa. Dávajte si odber. Veľmi je to dôležité. A hlavne zdieľajte. 30 000 vás odberá, 30 250. Nech to čo najviac ľudí. Teraz je veľmi dôležitý čas, aby čo najviac ľudí vedelo, ako to je, aby boli strhnutá maska z extrémnej falošnosti tejto vlády, aby vedeli, aké je to naozaj. Takže ja budem stále, dokiaľ ma nezastavia, nezapchajú mi ústa, nezlikvidujú ma. Nechcem byť patetický, nemyslím si, budú ma hejtovať, budú ma nenávidieť, ale nemyslím, že som nejak fyzicky ohrozený. Ale viem, že teda všeličo vyvolávam. Takže zdieľajte to, zdieľajte, hovorte. Nie som z hodovokolnosti v trendoch, zaujímavé, pri 168, pri 170 000 pozretí za necelý týždeň, neviem, ako to je. Ak niekto vie, ako sa dostať do trendov, dajte mi echo. Každopádne, čítam to. Píšte, zdieľajte, lajkujte, prihlasujte sa do skupiny na Facebooku. Budem to čítať. Dovidenia, do počutia.